Zdravíme z Evropy 2, dneska tu mám Celeste, Buckingham, no ako Celeste? Dobre. Dobre, výborne. všetko dobre? Ne, minule si byla nastydlá vlastně, když si byla na Evropě 2. Hej, strašne chorá som bola a to som sa strašne aj bála toho tým, že ako spievať, ako zvládnem spievať viac menej v hociakých situáciách, ale keď človek je tak chorý, prechladnutý, to je peklo. To je to vždycky těžký. Tak sa ospravedlňujem, ak ste to museli počúvať. V pohodě, dneska je Celeste samozřejmě ve 100% kondici. Navíc jsem se všiml, že máš novou kapelu, ne? Nemáš nový kluky, muzikanty? No, nie, hrám s nimi už tak dlhšie, už toto je oficiálne 2017 je 4. rok, čo hráme spolu. Jasne. Ale minulé tu neboli so mnou, takže to je možno tým. Jo, no tak proto ale som s myslel. King Shaolin hrám už fakt 4 roky, oni sú super. To sú už také, to sú také moje deti. Tak to je super. Oni sú všetci starší ako ja, ale to sú také moje deti. No. Že v té kapele nemáš nový kluky. A mimochodem nový kluka máš teď? Nemám. No jako Last Song je věc nová od tebe a musím teda říct, že to je docela taková jako hodně procítěná věc. Jedna ta věta je I'm not feeling better, but it doesn't matter anyway. Tady jako necítím se dobře, ale nevadí to. Jsi to naštudoval, no kámo. Samozřejmě jsem si to naštudoval. Kámo, no ale a cítíš se líp už jako, nebo vieš čo, stejný? a práve že áno, myslím, že to dokonca aj vidno, ale myslím, že je taká stigma, že keď baba sa rozíde alebo sa rozpadne vzťah, tak tá baba ako keby má byť smutná, že to sa patrí a že keď nie je, tak je nejaký problém. Pozor, tam je to takový přece opačný, že chlap, když se rozejde, tak nejdřív paráda, první 2 týdny super a pak je smutnej. Práve. Když to holka je právě smutná ty prvních několik týdnů a pak je to už všechno dobré. Ale ja to myslím tak všeobecne proste, ako ja som si ukončila, aj tá pesnička, jak som aj vysvetľovala, keď som sa rozprávala, keď vyšla, My Last Song, tak som rozprávala o tom, že tá pesnička vznikla v tej chvíli, že to nie je len o rozchode, tá pesnička je o ukončenia kapitolu môjho života, ktorý aj obsahoval rozchod. Takže ako keby tá pesnička mi strašne pomohla, aby som sa posunula ďalej. A teraz ako úprimne povediac, ja som doteraz nebola šťastnejšia. Fakt ako letím proste, takže ja som v pohode. A dokonca viem, že už ma niektoré kamarátky sa tak na mňa pozerali, že to nie je úplne normálne. Čiže ja viem, sa tiež čudujem, ale úprimne, a to nebolo zase, že môj bývalý vzťah bol nejaký hrozný, alebo som bola nešťastná, to vôbec. To len skôr ako I'm free a to je také ten pocit tej slobody a neváží nič akože ťažké emocionálne na to člověka. Takže. Ale já myslím, že spousta fanoušků je ráda, že tenhle ten single Last Song není fakt jako tvůj poslední, protože to nie, to se zlákli některý. Myslet, víš co, že prostě Celeste končí. No, mimochodem, já jsem viděl na tvým webu velmi zajímavou věc. Uvidíte to určitě taky. Jak vlastně tam máš Celeste Buckingham napsáno, tak se tím měnějí ty jazyky vlastně. Ano. Jo, máš tam třeba tady arabština, je tam potom taky japonština, což je zajímavý. Je to jako překlad tvýho jména? Je to preklad Celeste, no. Každá jedna je preklad Celeste a potom Buckingham už ako keby ostáva v tom, že prezvisko Buckingham sa veľmi ťažko prekladá. No, počkej, no a znamená to, že arabsky je to taky Celeste, jako to jméno prostě zní takhle, anebo to zní trošku Ja to jinak? neviem vysvetliť až tak dobre v tej arabštine, ale napríklad dobrý príklad je v japonštine. No. Nie, v čínštine. Keď máš moje meno Celeste, hej, v čínštine oni majú charaktery, takže vlastne ono je to vyslovené, keby sa to museli písať podľa charakterov, tak je to Sa-lai-si-te. A dokopy to je Celeste v podstate. Lebo to meno neexistuje v čínskom jazyku. Takže ako, to také isto, keď som prišla na Slovensko, tak všetci písali moje meno Celeste, že S-L-S-E-T. Takže vlastne, ale my sme to bol môj nápad, keď sme robili keď sme updateli tú stránku, čo už bolo trošku dávnejšie, tak som hovorila, že tým, že ako keby tú hudbu chcem zdieľať po celom svete, tak aj a tým, že moja hudba je, ako teda vnímam to tak ja, že moja hudba je môj kus seba, dávam do toho, ako keby sú to také moje deti. Vždy hovorím, že to sú moje bábätka, s tým, že chcela by som sa zdieľať aj o seba tým pádom, takže ako to meno malo zmysel mať v iných jazykoch a ľuďom sa to páčilo, potom keď sme vyšli s tou stránkou, novou stránkou von, tak ľudia boli takí z toho nadšení, že potom nám aj chodili iní fanúšikovia z každého kúta sveta, lebo oni nie sú zvyknutí, viac menej 80% slávnych ľudí majú všetko nastavené v angličtine, proste, lebo je to praktické, ja rozumiem, ja tiež to tak mám. S tým, že proste ako pre tých fanúšikov je to blízke, že oni si nájdú tam niečo aj zo svojej kultúry a zo svojho dennodenného života. Sa-lai-si-te, ukloníš se, je to normálně Čína. To je hustý. Mimochodem, já jsem koukal, nemáš novou kérku náhodou na ruce? Tento nie je nový, to už mám 2 roky. Já si to už právě nepamatuju, měla si asi dlouhý rukávem. Asi no, ale ja mám novú a sestra mi ho navrhla dokonca. Ona má tu na ramene, sestra má mesiac a ja mám slniečko, takže akože... Ukážeš nám, jo, pozor.
To je dobrý. Sestra a ty docela navrhla. jako takový ty černobílý věci, ne? Nebo ty jednobarevný, Ja tak mám ne? všetko monochromatické, no, že Jo, mám jo, vlastne, jo. ja mám skoro celý chrbát skerovaný a ešte tu nemám nejaké kerky s tým, že oni sú všetky čierne. Super. Hej, takže. Aspoň tady máme trošku světla za náma, tak jako jsme to Ale tak teraz jako som dobarvili. zistil, že robia v Amerike také nové kerky, že biele a No jasně, bílej ale tá farba svieti svítí v noci. v noci a to je, že ako rozmýšľam nad tým, Jo, že tak nejako ty to jsi tam docela invisible často- tattoo, no. No jasně, ty jsi tam celkem často, tak jako by si, hej, nech si udělat Faveru nějakou kerku Ale a je pak to uděláme drahé, vieš, No jak. je, no, ale aspoň budeme moct udělat rozhovor případně ve tmě. No ale práve a cez deň to vyzerá jak jazva, lebo tým, že tá farba nie je vidno cez deň, tak ja som rozmýšľala nad tým, že neviem. Co nový album Celest, mimochodem? A nový album bude v oktobri, tento rok nahrávam celý rok, takže mal by, ak sa nič nestane, No, ak to super. stihneme všetko, tak v oktobri by mal byť normálne komplet celý album. Tak přátelé, máte to rovnou takhle s příslibem október. Ešte jednu vec, musím. No, S Mikeom Spiritom duet medzi marcom a majom. tak jo, tak to rozhodně čekujte. Last Song určitě nebyl poslední o Celest Buckingham, tak se těším, až přijdeš příště. Ďakujeme veľmi pekne. Čaute.